Ahojte, čaute, zdravím vás, ja som Rino a vítam vás pri ďalšej časti z našeho dobrodružstva na hru RCT3. No a vy sa už pozeráte na hlavnú stanicu, na našu prvú hlavnú stanicu, ktorú sme si postavili v predošlom dieli. No a ako už vidíte, je celá zo skla a je zatvorená, takže dnes by som si ju chcel mierne upraviť. No a keďže je to také niečo tropické, tak žiadnu tropickú trávu tu nemám. Ach, to je taká tráva. No nič, aspoň okolo dáme nejaké tie stromy tropické. Takže tieto dáme preč a necháme si tam nejaké tie palmy. Takže hodíme tam nejakú tú palmu. Hodíme si tam nejakú tú palmu. Nejaký ten krík. Bude to fajn, si myslím. No aj sem hodíme nejaké tie kríky okolo, aby to vyzeralo trošku tak pekne. Áno. Tak, nesmú chýbať. Trošku to oživí to prostredie. A ešte dáme tam kráľovskú palmu. Wow, to bude krásne. Áno. Tam sa nezmestí, pretože je dosť veľmi vysoká. No a tento diel bude kratší, ale vlastne už aj ostatné diely potom to budú také kratšie. Som si myslel, že mi zastali hodinky, zastal čas. No a to preto, lebo vlastne je to dosť dlhé, no aj ste mi to písali. No a 30 minút, predsa len pol hodinu sa pozerať na nejakého Rina, ktorý stavia park, tak to predsa len trošku začne po chvíli nudiť. A ja som ešte chcem, to by mohlo byť zaujímavé. A to tam nedám. Čo som chcel? Aha, jasné. Tak, ja chcem nejaké skaly sem pridať. Nejaké skaly. Niečo, nejaká vlajka. To je také malé, som si myslel, že je to vyššie. Toto by mohlo byť vyššie. No je to vyššie. Poď. No, tak. Trochu pirátstva sem dáme. Zapojíme sem. To je tiež také malé. Všetko je tu také malé. Zase nejaká vlajočka. Áno, sem dáme vlajočku. Takto sem dáme vlajočku. A sem dáme vlajočku. To bude proste. Ale musia tu byť samozrejme, že musia tu byť dve vlajočky, pretože nie sú súmerne dané. Teraz sú súmerne dané, tak. Musí to byť všetko presne na vlas rovnaké. Aj tak to nie je na vlas rovnaké, ale proste dá to tomu taký iný rozmer tomu parku, keď tam dáte také nejaké tie dekorácie, nejaké to zlato, hneď si ľudia skočia po tom zlate a tak, no, ale ja som chcel nejaké kamene, takže mi daj nejaký kameň. Daj mi kameň, hej, kameň mi daj. Daj mi kameň, to je nejaký astronaut. To je určite Skline. A kde cukríky, lízatka, blbosti, nechceme golfová, aha. Golfová vlajka, tu nechceme. Kamene, áno. Kamene, nie, toto chcem. Predsa len zase dodá tomu taký iný rozmer, keď tam nahádžete pár kameňov. Keď to trochu doladíme to vlastne. Toto bude taký taká tropická. Čo bude tropická základňa, ako som to ja volal, ale bude to vlastne, čo tu robí lampa? Je to samozrejme, neviem si tam spomnúť, hlavná stanica. Pár trošku dymu sem dám. Áno, a oheň, to by mohlo ísť, oheň stál to, horí. Ja viem, čo by sme si mohli postaviť ešte dnes. Trochu to tu vyčmudíme, to som dávno nepočul. Ani som to nepovedal dávno. Tropické. Horí, zachránte sa, kto môžete. Zhorí nám park, ale nie. Všetko je to len akože. No ja si myslím, že je to veľmi krásne, veľmi dobré a podarené. Ale na tejto strane
mi to ešte trochu chýba. Takže tam pridáme ešte nejaké malé ohníky. Takže sa to začína horieť a je mi zima hrozná. Nechápem prečo, teda, nie že nechápem, ale už sa normálne dobehla k nám zima, to je úplne, bolo konečne nejaké teplo, ani sneh nebol a zrazu začal kydať sneh, to úplne, to ma tak vie nahnevať, tak joj, vážne ma to nahnevalo. Konečne bolo bez snehu, už som sa tešil, zima bude tohtoročná bez snehu. Konečne, ale ako nenapadol veľa, hneď napadol a hneď sa aj roztopil. Takže asi tak, no. Nebolo veľa snehu tento rok. Dúfam, že ani nebude. Mravec, čo, hýbeš sa? Čo len tak tam smrdíš? Asi tam len smrdí. OK, toto by bolo. A keď budeme vlastne ťahať koľaje zase z iného miesta, z inej základne, budeme to volať základňa, z inej základne, tak tam vlastne spravíme pokračovanie. No a tu by som chcel spraviť takú westernovskú časť, takú, bude to fajn, uvidíte, bude to fajn a je fakt hrozná zima, nie je tak zima hrozná, toto nie je western, ale hej, toto je asi western, takže tak, a nejaké budovy by tu mohli byť, áno, to je super to bude, fakt, sa to bude, jasné, už viem ako to bude, áno. Keďže je aj tak, super. Pár súdov sem hodíme, no čo je, nenačítaš sa. To je čo? Ja tu som takéto. A už sledujú. A je to takéto modlivky a samé komáre, blbosti, tam nechcem dať pavúky, chrobáky a samé sprostosti. Toto je western, kde sme sa to ocitli, že toto je western, to sa ako, kde sme toto, no to určite nie. Tak pár budov, nejakého pána na tomto koňovi sem dám, na koni, nie na koňovi. No, nesmie chýbať výlev pre kone. Doprostred cesty dodám tak. Presne tak. Doprostred cesty. Nejakého apača sem dáme. Áno, Indiáni sa spriatelili s... dobre, to bude dobre. Tu budú Indiáni. To je Tarzan, ale to je jedno. Tu je náčelník Apač plesnivá noha. Oni sa hýbu sa aj títo páni. Tento sa nehybe. Tento sa hýbe a robí tu samé sprostosti. Nemáš robiť sprostosti, máš bojovať za vlast a tento tu fajčí, lebo je to boss, lebo môže. Tam je sem pár kaktusov, fajka mieru. Tento si tu opeká niečo. No, tá westernovská časť bude asi trochu taká záživnejšia. Alebo tých doplnkov pre western je tu trochu viac. Ako som si už všimol, hej, ich tu trochu viac. A vidíte ďalší doplnok. Super budova. Tak. Budú prechádzať vlastne cez takú westernovskú časť. A to už viem, ako to spravím. Tí, ktorí chcú, môžu prejsť. Tí, ktorí nechcú, nemusia prejsť. Samozrejme, nič im nenanútim. No. Takto. Tak. Ale ako pôjdu? Ako by išli? Aha, hej, dobre. Dobre, ja už viem, ako to spravím. Dáme sem pár lamp. Dúfam, že budú aj svietiť. Svietia? Svietia, to je jasné. Bez super. Super. Zatiaľ sa mi to páči. Neviem ako vám, ale mne sa to páči. Veľmi sa mi to ľúbi. Zatiaľ je to veľmi pekné. Áno, pre Indiánov konečne niečo prišlo. Konečne aj oni nebudú ochudobnení o
doplnkov pre ich nové luxusné bytečky. Vidíme, že je to na úplne otočené. Je to tak, takto to má byť. Tak, pridáme sem aj luxusnejšie VIP. Áno. Tak to ich pekne rozložíme. A neviem, či sa mi to len zdá, ale jemne to svieti. A zase niečo westernovské, či to nie, ale hej, je to westernovské. Tak to sem pridáme. Pridáme to sem. Zase nejaké tie doplnky. Do prostred cesty to nechcem moc dávať takto. Tá westernovská časť bude asi trochu taká krajšia, sa mi zdá. No, tam je nejaké lampy sem. Aby oni mali lampy. Oni budú, to, že oni majú teraz prívod elektriny, tak oni musia mať len takéto ohníkové lampičky. Také nič moc. Tuto bojovníci za vlast a za fajky mieru. Salón, ďalší salón. Samé salóny. Samozrejme, sú to salóny, ktoré vykupujú železo. Kde by som ešte dal... Ó, šerif. Šerif, pán šerif. Áno. Máme tu problém. A šerif sa tu kryje. Pomoc! Pomoc! Toto je čo? Aha, to sa hodí asi k tomuto viac, alebo neviem. No, zožrali kravy. To sa nie, to si musím to otočiť, aby to bolo trošku. No, chúdence. To boli manželia kedysi, ale boli takí leniví, že nechceli sa najesť, alebo im títo, oni blbci nedávali jesť, že zomreli takto a zomreli pri sebe, no. A títo už majú prichystané pri sebe. Majú to prichystané TNTčka, takto v pozadí, v úzadí. Tak. Aj sem nejaké to TNTčko hodím. Áno, typy. Nejaké tie stany sem dáme. Tak, toto sú už tiež také. Cez zimu budú mať problémy, pretože... Blbosť, kde to dávam. Cez zimu, mi to sekne teraz. Cez zimu budú mať problémy, lebo vlastne tam nemajú vykurované, priamo vykurované... termiti. Priamo vykurované tie stany a budú si mať asi veľké problémy, takže neodporúčam, ak chcete bývať v takýchto typách, alebo ako sa to sklonuje, to by ma malo, neviem, nejaké tie kone dáme, otočíme koníka, koník Adolf, no, neviem, tí, ktorí sledovali moje začiatky na YouTube, tak vedia, že chcel som poznať svojho koňa menom Adolf. Žiaľ, ale mi začal Minecraft sekať, nechápem z dôvodu akého. A tak sme našu Minecraftovú sériu nedokončili, čo ma trochu mrzí, samozrejme. Aj by som si to zahral, ale neviem, no. Viete ako. Život je krutý a tak nejak, no. No a toto je dokončené, kdeže, prosím vás, neodchádzajte ešte, ak ste už chceli ísť, tak ešte nie, ešte chvíľu vydržte. My si už dáme asi skôr ten deň a pozrieme sa, ako vyzerá tak. Tak, hodíme sem pár, nie, bude sa tam asi viac hodiť, blbosť, to je čo, bude sa tam viac hodiť toto. Tak. Western. A k týmto sa bude asi viac hodiť to. Ale aj k ním sa bude hodiť také, ale tam dám takéto. No, dajme tomu. Dajme tomu, že je to fajn. Že je to fajn a je to dobré. No ešte si dokončíme chodník a pre dnešok sa rozlúčime. Bude to takto a takto to nebude, pretože tu zavadzajú tieto kravy, takže kravy mŕtve môžu ísť preč a toto je čo. Tak jedna krava tam mohla ostať, ale to je jedno, už sa to nedá vrátiť späť, teda dá, ale mne sa to nechce. Som veľmi lenivý, moč lenivý som. Čo ma napadlo, radšej som ticho.
Nie, toto som nechcel. Prečo takto po jednom to musím dávať preč? OK. No nič, to si dokončíme inokedy. Dobre. Ja sa s vami pre dnešok lúčim. Dúfam, že ste si dnešný deň užili. Dnešný deň, ale hej, dnešný deň bol taký zimný, uzimený pre mňa. No a ja dúfam, že ste si dnešný diel užili a že sa uvidíme pri ďalších videách. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite ho zdieľať, nezabudnite mu dať like, nezabudnite sa taktiež pozrieť do popisku videa, kde mám odkaz, kde sú vlastne dva odkazy, jeden na Ask, kde mi môžete písať akékoľvek vaše otázky, aké vás len napadnú. V budúcnosti by som to chcel využiť, ale určite vám na ne odpoviem, sa nemusíte báť. Taktiež nezabudnite dať nejaký krásny komentár. Ešte druhý link v tom popise je odkaz na facebookovú stránku, kde taktiež sa nezabudnite prísť pozrieť a samozrejme, ak nemáte, tak ma určite poteší a hlavne podporí každý váš odber a určite taktiež každá vaša podpora. Ja som rád, že ste sledovali toto video, ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa uvidíme pri ďalších videách. Majte sa krásne a čaute.